Všimla si niekedy, ako impulzívne alebo automaticky reaguješ na určité momenty? Aké prehnané tvoje reakcie sú? Priateľ sa neozýva, už 2 hodiny neodpísal a ty celá znervózneš. Prepadá ťa panika, najradšej by si hneď vedela, čo sa deje. Najlepšie by bolo, keby bol s tebou celý deň, aby ťa neustále oisťoval o jeho láske k tebe. Ale prečo takto reaguješ? Prečo takto na neho lipneš? Prečo potrebuješ toľké uistenie? Prečo máš pocit, že sa niekedy správaš ako malé dieťa? To je preto, že sa v skutočnosti ozýva tvoje zranené vnútorné dieťa. Čo to vlastne je a prečo ťa táto časť teba núti takto reagovať? Presne tomuto sa venujeme v valentínskej výzve hneď prvý deň. A ešte viac sa do toho pustíme v priebehu celej výzvy a najmä v posledný deň. Pridaj sa a začni uzdravovať svoje zranené vnútro, aby si mohla začať budovať zdravšie vzťahy, kde nebudú panika a neistota na dennom poriadku. Klikni na odkaz v profile a pridaj sa k nám.